Tak, budeme pokračovať. Pavel, berieš si Katku za svoju manželku? Áno. Sľubuješ, že jej budeš verným manželom a že ju nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ju budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. Katka, berieš si Pavla za svojho manžela? Beriem. Sľubuješ, že mu budeš vernou manželkou a že ho nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. A ja potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo. Môžete si vymeniť prstienky. Máme prstienky? Ja som na ne zabudla. Ja taky. No, tak ja mám nápad, necháme si je vytetovať. Vytetovať? No. To tam budeme mať navždy. No tak tohle je taky přece navždy, ne? Jasné. Môžete poboskať nevestu. Zase nový pavel je k rúže, kdyby mi rád.